Piška. Ako sa máš? Na... Darobuješ. Na piču. A prečo Piška? Prečo? Lebo si debil. Nie, zuby nebudeš vidieť veľa. Prečo som debil? Nebudeš vidieť veľa. Dá zúkaš takto. No práve, že ešte si aj rapu dám tam, nie? Pony si ešte dám tam. Usmej sa. Usmej sa. Ukáž, aký máš úsmev. Krásny. Žiadny. Ukáž, no. Neviem sa usmiať. A na silu. Na silu. No. Na silu. Poď sa ukázať, ty. No. Rasmejem. Som aj prostá. Čo ty? A vy ma nezabávajte, ja musím ísť domov. Dobre, čau. Lebo už je taký pre mňa. Dobre, čau.